Za progresívne Slovensko musím ostro odmietnúť šikanovanie policajtov, ktoré sa deje pod novým ministrom vnútra a novovymenovaným šéfom infekcie pánom Zurianom. Tie prvé kroky v úrade pána Zuriana sú skutočne alarmujúce a potvrdzuje sa to, čo sme vraveli aj v kampani, že jedinou politikou Roberta Fica a teraz aj politikou Hlasu je pomsta. A to, čo sa nám odohráva pred očami, je skutočne vendeta Smeru a Hlasu. A teraz, keď hovorím o tých prvých krokoch, tak mám na mysli nielen povýšenie pani Santusovej, ale najmä to, čo sa stalo včera. To znamená šikanózne prepadnutie zástupcu riaditeľa jedného z odborov inšpekcie na jeho rannej ceste do práce, kde teda boli nielen jeho podriadení, ale aj krajský prokurátor. To je demonštrácia moci a síly, ktorú si pamätáme z čias mečiarizmu a o ktorej sme dúfali, že sa už nikdy nevráti. Naozaj je to niečo, čo vôbec nie je normálne ani akceptovateľné pre členský štát EÚ, aby policajt, v tomto prípade pán Kotek, bol takto šikanovaný ešte za prítomnosti jeho rodiny, aby sa mu na ceste do práce zrazu zjavili autá s majakmi a kvôli nejakej byrokratickému nezmyslu ho tam začali šikanovať. To je presne to, ako vyzerá vendeta. No a každý ďalší deň a každý ďalší takýto krok zo strany nového vedenia ministerstva vnútra a inšpekcie len potvrdzuje správnosť toho, čo sme ohlásili už včera, a to je to, že v momente, keď bude vymenovaná nová vláda, respektíve keď bude novej vláde vyslovená v parlamente dôvera, tak požiadame spolu s ďalšími kolegami z opozície o mimoriadnu schôdzu na odvolanie ministra vnútra. Lebo každý jeho ďalší deň v úrade, každý jeho ďalší krok dokazuje, že tú dôveru nikdy nemal získať. K tomuto by som možno dal slovo krátko pánovi poslancovi a kolegovi v PS Jaroslavovi Spišiakovi a potom prejdeme k tým ďalším témam. Takže Jaro, prosím. Ďakujem za slovo. Ja po vypočutí na Branno-bezpečnostnom výbore som zvolil taký diplomatický alebo neutrálny tón voči pánovi Zurianovi. Hovoril som, že budem podporovať každého, kto bude dodržiavať zákon, spravodlivosť, objektivitu, obzvlášť riaditeľ úradu inšpekčnej služby. Zároveň som povedal, že každý jeden krok, ktorý vybočí z tohto rámca, budeme ostro sledovať, kritizovať, poukazovať naň a žiadať vyvodzovanie dôsledkov za takéto konanie, ktoré je evidentné, že sa jedná o pomstu. Urobil som to preto, lebo voči pánovi Zurianovi, vzhľadom k jeho minulosti, vzhľadom k tomu, čo on urobil pre spoločnosť, pre ľudí, ako operatívec v boji proti mafii, urobil toho naozaj veľa, si zaslúžil z mojej strany, ktorý o tom teda viem, z mojej strany túto zmierlivosť. Avšak svojimi prvými krokmi manažéra na úrade inšpekčnej služby potvrdil, alebo skôr by som povedal, vyvrátil to, čo na tom vypočutí hovoril, že bude zabezpečovať ochranu policajtom, tým, ktorí sú perzekuovaní, tí, ktorí sú krivo obviňovaní, a stíhať len tých, ktorí si to naozaj zaslúžia, a bude budovať inšpekciu v tomto duchu. Toto sa ukazuje a evidentne sa potvrdzuje, že není pravda. Pán Zurian sa mohol zapísať do histórie policajného zboru ako jeden z najlepších operatívcov, jeden z najväčších bojovníkov proti mafii. Ako veľa iných, ktorí takto pôsobili, bol perzekuovaný, obviňovaný, diskreditovaný, dokonca musel opustiť rady polície. Skoro všetci takíto ľudia, ktorí ostro bojovali, sa s týmto nevedeli zmieriť, s tým perzekuovaním, obviňovaním, diskreditovaním, a dali sa na zlú stranu, alebo z toho boja jednoducho odišli. Pán Zurian mal šancu byť ako jeden z mála, ktorý toto všetko ustojí, postaví sa na stranu dobra a bude robiť to, čo robil aj do tej chvíle. On sa rozhodol inak. On sa rozhodol, že bude podporovať tú stranu zla. A dokonca to vyzerá teraz tak, že nie len ju podporuje, ale ju pomaly zneužíva na vykonanie svojej pomsty voči tým, ktorí voči nemu viedli nejaké vyšetrovania.
Toto je nesmierne zlá situácia a preto sa proti tomu takto ohradzujeme. A teraz k tomu prípadu s tým policajtom, ktorého zadržali priamo na ulici. Služobné motorové vozidlá je zakázané používať na súkromné účely. To je fakt. V policajnom zbore alebo na ministerstve vnútra sa to rieši rôznymi výnimkami, rôznymi splnomocneniami, rôznymi zdôvodneniami, aby sa nejako zakrylo to, že či sa jedná o súkromnú jazdu alebo služobnú jazdu. Pán Dzurian mal možnosť túto situáciu jednoznačne vyriešiť, mal navrhnúť nové nariadenie ministra vnútra, nové inštrukcie, ako sa služobné motorové vozidlá budú používať, toto nariadenie predstaviť, preškoliť všetkých policajtov a následne vyvodzovať dôsledky. On však urobil presný opak. On urobil to, čo vyhovuje jeho nutkaniu pomstiť sa policajtom, ktorí voči nemu zakročovali. A toto je veľmi zle. Čo sa týka pani Santusovej, tak jak minister, tak aj pár Dzurian prezentovali, že zabránia pomste, zabránia perzokovaniu, zabránia vojne v polícii, lenže tento krok jednoznačne potvrdzuje to, že toto bolo klamstvo, nemysleli to úprimne, lebo pani Santusová je jedna z výrazných a najpodstatnejších osôb v tej vojne a práve ju angažovali do riadiacej pozície na inšpekcii ministerstva vnútra. Ak by pán Dzurian chcel preukázať svoje manažerské schopnosti, tak by aspoň simuloval, že to robí pre objektivitu, pre spravodlivosť a pre ukončenie bojov, lenže on to ani len nesimuluje, on jednoducho nadrzo koná presne tak, ako aby potvrdil to, čo tu o ňom tvrdíme. Že to robí v mene pomsty a v mene zla. To není správne a preto sa pán Zúria nikdy nezapíše do dejín policajného zboru ako jeden z najlepších policajtov, lebo si to celé pokazil sám. To je všetko.